Ja som žiak zo zadnej lavice. S okuliármi, s ktorými by som teraz videl až do Kuby. A moja mama prišla do školy a sa pýtala, že prečo sedím vzadu. No, vzadu sme sedeli Rómovia. Tak moja mama prosila teda učiteľky, aby ma dali dopredu. Tak som potom sedel vpredu a lepšie som videl na tabulu. Lepšie som sa učil. Áno, stalo sa mi, že ma nechceli pustiť do fitness centra. Alebo keď sme hľadali podnájom s mojou manželkou, ktorá je Maďarka, nie Rómka, kým ju videli všetko v poriadku, OK, keď ma uvideli, tak to bol obrovský problém. To človek vidí, tú reakciu, že keď ma uvideli, tak to bolo, že wow. Ale nerád o tom hovorím, neviem, či to chcem, aby sme o tom niekde urobili záznam, lebo ja začínam byť aj hejter, to už extrém, ale hejter tých všelijakých živé knihy a povedzme svoje story, príbeh zo života. A potom, keď hovorím svoj príbeh a pozerám sa do publika, tak skoro plačú ľudia, že joj, chudák Róm, ale on je iný. On má 4 nohy a 3 ruky. On prišiel z vesmíru, on nie je taký ako ostatní a ja toto nepotrebujem. Ja nechcem, aby ma ľutovali, lebo ma dali do zadnej lavice, že ma nepustili do toho, do fitka. Ja to nepotrebujem. Ja nepotrebujem dokazovať ľuďom, že som viac ako ostatní Rómovia. Alebo on, alebo hoci kto iný. Ja som si dokázal vo svojom živote všetko, čo som chcel a idem ďalej. Aj keď som vo výchove mal stále to, že vieš, synček, my sme Rómovia, my musíme robiť duplu. 2-krát toľko ako ostatní. A toto, akože ja za to nemôžem, ja to mám stále v sebe, ale už som dospelý a viem sa s tým vysporiadať a vysvetliť si, že nepotrebujem byť 5-krát čistejší, nepotrebujem 3-krát toľko titulov, ako máte vy, aby som bol plnohodnotný občan Slovenskej republiky. Takže ja nerad chodím na eventy také, že povedz nám svoj príbeh, ako si sa dostal a teraz čo, lebo ja som potom UFO. Takže áno, jasné, akože diskriminácia na Slovensku je. Má som skúsenosť, nepríjemnú, ale stále sa z toho dostanem ja, ten, ktorý nakoniec sa usmieva. A myslím si, že je veľmi dôležité, toto je to vlastne, na čo učím tých mladých Rómov, aby sme vedeli tieto situácie dobre reagovať. Aby naša reakcia nebola to, že ty si rasista, lebo Slováci sú rasisti, lebo takto to nie je. Toto pravda nie je. Ale musíme byť veľmi inteligentní, akí sme. Treba inteligentne reagovať na takéto situácie a vysvetliť tomu človekovi, že aby to pochopil na celý život. Keď ma nechceli pustiť do fitka a nakoniec to je dlhé story, tak som sa opýtal, že prečo tak zaváhal a on mi hneď povedal, že nech to takto neberiem, že on má veľa rómskych kamarátov. Tak som sa opýtal, že čo by tvoji kamaráti povedali, keby si im povedal, že mňa si nechcel pustiť, lebo som Róm. Mali by ťa radi? Boli by s tým OK? Takže je veľmi dôležité, aby sme otvárali ľuďom oči. A nie im vynadať, ale možno niektorým by to bolo OK, aby sa trošku zobudili z tej eufórie. Na tom majú, akože si myslím, že médiá svoje. Veľakrát mi hovoria samotní Rómovia, že títo nám robia hanbu z osady. Ja necítim hanbu. Ja sa nehanbím za Rómov, ktorí niečo ukradli, ktorí sú špinaví, ktorí nechcú chodiť do roboty či do školy. Budem sa hanbiť vtedy, keď Maďari sa budú hanbiť za to, že Kuciaka zavraždili Maďari a Slováci sa budú hanbiť za Kočnera, za Fica
a za týchto. Vtedy sa budem hanbiť za Rómov, ktorí žijú neprispôsobivým štýlom, ako sa hovorí. Takže ja nemyslím si, že by sme tu mali mať kolektívnu vinu, lebo takéto niečo neexistuje. Ja nie som zodpovedný za skutky iných. Ja som začínal ako dokladač vo firme Šariš. Kofola, Wrigley, Pepsi. To bolo moje prvé zamestnanie. Som robil dokladača a pomocníka obchodného zástupcu a som mal na starosti skoro celý Michalovský okres až Trebičovský až do Čiernej nad Tisou. Mal som na starosti obchody, kde som mal sa starať o pivo. Potom som dostal takú ponuku od jedného skvelého, úžasného človeka, nebohého, bohužiaľ, volá sa Karol Lakatoš, z veľkých kapučian, ktorý mi... Viete, ja som išiel po ulici, on sa zastavil autom predo mnou a ja som, že čo sa deje? On sa ma opýtal, že povedz mi, že čo si myslíš o rómskej problematike? Ja som bol, že čo? A ja som mu povedal asi 3-4 vety a potom klopal u nás na dvere, že nech idem na výberové konanie. Lebo práve dneska je výberové konanie na Mestskom úrade a hľadajú komunitného konzultanta. No akože pre mňa pojem komunitný konzultant, to znelo akože neviem po čínsky. Ja som tedy nevedel ani súvislú vetu po slovensky povedať. A to bol projekt Fondu sociálneho rozvoja a to boli, že lokálne partnerstva sociálnej inklúzie. A pokiaľ si pamätám, taký najväčší partner, líder tohto spolku bol Červený kríž slovenský. On sa stal môjim zamestnávateľom. Ja som sa stal zamestnancom Slovenského Červeného kríža a ja som pracoval pre Šariš, aj pre Slovenský Červený kríž. Takže po práci z ofisu som si dal tričko Šariš a som išiel dokladať pivo. Z práce do práce. To boli veľmi zaujímavé také príbehy mám, že keď som začal robiť pre Šariš, som vošiel do obchodu, alebo jasné, že do skladu si zobrať pivo, objednávka a tak ďalej. A ako ma vnímali predavačky. Boli obchody, kde som mal konkrétne nastavenú predávačku na to, aby ma sledovala. Aby bola pri mne, aby som bol pod dohľadom, že čo ja do skladu. Boli to také zvláštne aj niečo, ja som z toho robil také, že srandu. Boli komické také situácie, že ja som tam poukladal pivo, aby stali jak pušky krásne ukladané, prachovka. A predávačka stále tak stála a videl som, že ona má aj inú robotu. Ona už čaká, kedy odchádzam, aby si vedela, vykladať paletu. Lebo jej prišiel tovar, ja som videl, že ten tovar tam je, tak som sa hral na také, že pri regáli, že kuk, ona išla na druhú stranu, kuk. A ona si to všimla, že už je to trápne, že tu stojí, že akože nemusí sa bať. A potom už odišla. Ja som pracoval ako dokladač pre Šariš 7 rokov a boli ako veľmi zaujímavé aj zo strany takých kupujúcich zákazníkov, ja som vošiel do obchodu a rovno do skladu a nejaký zákazník že však on išiel do skladu, a to je náš kolega. Hej. Alebo keď som si potreboval, že razítko za účasť, že som tu bol a pani vedúca, však choď do kancelárie, zober si tú pečiatku a daj ju v pokoj. No akože aj oni mali so mnou akože veľmi dobrú skúsenosť. Videl som všelijaké veci v obchodoch. Kým predávačky boli v pozore pri Rómkach, že koľko rožkov si zoberú do tej tašky, medzi tým som videl počas dokladania piva, ako nerómka si zobrala drahé whisky a vyšla z obchodu. To boli také, že veľmi zaujímavé situácie. Aj pre mňa ako reagovať tieto chvíle, tieto situácie a vyjasniť si, že sa fakt nemusíš báť. Veď ja som ako ty,
a ty si ako ja.